Ahojte, vítajte v našej fabrike Grandpower v slovenskej Ľupči. Sme prakticky najdlhšie na trhu, čo sa týka výroby strelných zbraní, krátkych ručných strelných zbraní na Slovensku. Poďte kľudne ďalej, ukážeme vám celý proces výroby. Ako vidíte, toto je jedna z našich dvoch hlavných hal. V podstate tu sídlia CNC stroje, obrábacie stroje, z ktorých sa vyrábajú hlavné časti, ako napríklad v tejto časti IE sú surové závery po prvej vlne opracovania, toto je po prvej operácii, v podstate začiatok zrodu samotného záveru zbrane. Postupne budú tieto časti opracované ďalej a ďalej, až vzniknú samotné celé zbrane. Tu už môžeme vidieť, že kolega naproti aktuálne vyrába závery z modelu Xtreme, toto je K22 Xtreme malorážka, jeden z najobľúbenejších modelov. Môžeme prejsť ďalej. V súčasnej dobe sa venujeme aj výrobe tlmičov a vojenského materiálu, čiže samopalov, útočných pušiek a guľometov. Tu môžeme vidieť torzo, vnútornú časť tlmiča. Toto je konkrétne tlmič pre model Stribok karabinu v kalibri 9x19 Luger. Samozrejme iba pre krajiny, kde je to v súlade s zákonom prípade a prípadne pre vojenské účely a law enforcement. Tu je vidieť surový materiál, v podstate len po jednej a z druhej strany majú po jednej drážke. To je v podstate z obyčajného kusu kovu, tak trošku tomu vdýchneme život a vznikne z toho samostatná nová zbraň. Tu budeme môcť vidieť vložku do zbrane, môžeme si urobiť kľudne detail do záberu, kolega nám to spustí. Dobre, kolega nám to spustí a v podstate uvidíme aj opracovanie samotnej vložky. Vložka je časť, ktorá sa vkladá do plastového tela a v tomto prípade po nej ide ďalej záver, rovnako tak sa tam, je tam uzamykanie hlavne a tak ďalej, takže v podstate budeme vidieť samotnú operáciu. Nech sa páči. Môžeš to zavrieť kľudne. V podstate opracovanie takéhoto kusu kovu vyžaduje pomerne veľa chladiacej emulzie, aby nedochádzalo zbytočnému tepelnému preťažovaniu materiálu. Dobre, poďme kľudne ďalej. Tu po mojej ľavej ruke môžeme vidieť prvú časť technickej kontroly. Zamestnanci si priamo vedia vybrať konkrétny kus, ktorý chcú, následne si začať merať jednotlivé súčiastky, či teda spĺňajú technické požiadavky, či to spĺňa tvrdosti, či to spĺňa rozmery a tak ďalej. Takže už priamo na prvotnom pracovisku je možné skúšať a následne kontrolovať kvalitu výroby, ktorá sa tu pohybuje v 10 000. Môžeme prejsť ďalej. V tejto časti sa nachádzajú ďalšie technické zariadenia. V tomto prípade sa jedná o menšie CNC zariadenie na výrobu prototypov. Je to vlastne maličké CNCčko, ktoré slúži našim technológom. V prípade, keď si nakreslia nový kus, nejaký prototyp, niečo, čo chcú skúsiť, nejakú súčiastku upraviť a podobne. Majú samostatný stroj, voľný. Je trošku rozmerov menší, ako môžete vidieť na záberu proti tým väčším frézam. Na druhej strane je to prakticky hneď dostupné, vedia si prísť, vyrobiť čokoľvek, čo potrebujú. Tuto kolega na rezačke aktuálne prevádza prvotné rezanie holého materiálu surového, z ktorého následne budeme vyrábať, opracovať ďalšie diely. Toto je prapočiatok hlavní. V podstate sa jedná o hlavňovinu ako takú, ktorá je predrážkovaná s tým, že na konci sa momentálne vytvoril prvotnou operáciou závit. Vyrábame si vlastné hlavne, vlastnú hlavňovinu. V podstate kompletne celý tento proces je zabezpečený u nás
priamo v slovenskej Ľupči. Nedovážame tento materiál od niekiaľ, príde k nám len surový, surová tyč, do ktorej si drážky samozrejme pretlačaním vytvárame sami, takisto následné opracovanie je kompletne na nás. Takže sme schopní vyrábať hlavňovinu od priemeru 22, čiže od 22 kilerka alebo od 5,56 do 14,5 mm. Tu napríklad vidíme, toto je úsťová brzda na 58, na samopal československý vzor 58, takže prvotne to vyzerá takto. Bude tu potom kontramatica, aby neboli potrebné žiadne podložky a tak ďalej, takže kolega pracuje aktuálne na tomto. Tu je vidieť, pristavím sa, tu je vidieť počiatočný stav, akom tá hlavňovina je a následne sa bude opracovať ďalej. Hej. Čiže v podstate z 4,5 cm hrubého bloku môžeme dojsť až do štandardnej hlavne, ktorá môže mať niečo viac ako 1,5 cm hrubky. Tu už vidíme ďalší posun, ďalší krok. Toto je hlaven do AR-ky, respektíve do R15 kalibru 223 Remington. Čiže v podstate tu už je to po lepšom opracovaní. Ten rozdiel v tom úbytku materiálu je značný. Opäť ďalšie prvotné meranie priamo na pracovisku. Tieto stroje sú tzv. Dlhotoče. Tie nám pomerne šetria čas. Tieto tri mašinky s prepáčením nakrmíte drôtom. Nazdar. V podstate toto je materiál, z ktorého dokážu vyrábať ďalšie časti. Ten materiál sa umiestne priamo do stroja. Sú to tieto tyče, ktoré následne idú automaticky nižšie. A ten stroj z nich vyrába pomerne vo veľkej rýchlosti strašne veľa menších dielov. Je to veľmi šikovné na skrátenie doby výroby, pretože pokiaľ potrebujete vyrobiť jednotlivé kolíky, menšie diely kovové, tak práve tieto stroje sú tie najefektívnejšie na takúto výrobu, nakoľko on ich dokáže samostatne vyrobiť okolo 1200 za deň. V záležitosti samozrejme od typu. V podstate tu vám vypadávajú hotové výrobky. Pokiaľ si to natočíte z opačnej strany, tak uvidíte vlastne, toto sú toto sú súčasti vratného ústrojenstva na stribogy. Je to trička, ktorej ide ďalšia, je to rúrka, v ktorej ide tyčka vodiacej pružiny. Čiže v podstate z toho stroja vám automaticky postupne vypadávajú jednotlivé diely, ktoré už sú pripravené len na ďalšie finálne spracovanie. Takže je to taká záležitosť, ktorá vám pomerne veľa času ušetrí. Môžeme prejsť na oddelenie technické kontroly. Prosím. Dobrý deň, kolegovia. Tu sú neprestajne stále v dispozícii dve meracie zariadenia CAIS, samozrejme ešte ďalšie okrem nich, tvrdomery a tak ďalej a tak ďalej. Tieto CAISky v podstate merajú sondou, je to takáto hlavička, ktorú kde položíte, vyberiete si, kolegovia si vyberú zvárky, náhodne niekoľko kusov, umiestnia si to, pustia sondu konkrétny program a ono vám to vie v podstate namerať jednotlivé rozmery každého dielu, ktorý tu je, čiže hneď viete na 10 tisíciny presne, či ste v tolerancii, či nie ste v tolerancii, či niečo treba opraviť alebo vyhodiť v prípade, ak vznikol nejaký omyl, skontrolovať prečo, či je to potrebovaním nejakého nástroja v CNC stroji, či je to nejakou chybou pracovníka, či je to nejakou chybou materiálu, veľmi ľahko viete odhaliť, v čom je príčina a odstrániť ju. Čiže vybrali sme si CAIS mašinky, pretože sú jedny z najpresnejších na trhu, takže momentálne máme, myslím, že 8 pracovníkov oddelenia technické kontroly, ktorí fungujú nepretržite popri tom, ako funguje výroba na samotných strojoch aj na samotnej kontrole súbežne. Kolega tu chystá akurát. Toto je hlavná časť záveru na stribok S9A3, čiastočne brzdený valčekom, kde teda bude spustená tá sondová skúška. Uvidíme. Jednotlivo už to prebieha. Ono si to najprv nameria jednotlivé body. A následne, keď to vlastne bude mať chytené tie počiatočné body, tak už si to vie merať jednotlivé rozmery. Ako môžete vidieť, ten záver na ten stribok je pomerne komplikovaný, má to pomerne veľa otvorov pod rôznymi uhlami a tak ďalej.
nie je to úplne najjednoduchšie na výrobu a preto tie výrobné vole môžu byť fakt, že na 10 tisíciny. A tu je vidieť na tej obrazovke, prebiehajú tam hodnoty, ktoré sa merajú, a čiže stále vidíte aj tú pozíciu, kde je tá červená bodka, vidíte, kde je tá práve tá sonda, ktorá meria a pod ňou prebiehajú postupne tie čísla, kde vlastne je tá hodnota. V momente, kedy by bolo niečo zlé, a v podstate to zrkadlo by sa zmenilo zo zeleného na červené a viete, že je to blbie. Tu sa nachádzame pred oddelením montáže. Oddelenie montáže je považované a stále uznávané u nás ako taká elita spoločnosti, ak to si dovolím sa takto nazvať. A sú to v podstate páni, ktorí sa jediní dostanú do styku so všetkými dielmi a zároveň nástrojmi na poskladanie jednotlivých zbraní a komponentov. A tu sídlia a vyrábajú sa všetky zbrane, ktoré v podstate odtiaľto výjdu. Každá jedna zbraň je vyrobená práve tu týmito pánmi vlastnoručne, čiže nie je to nejaká, povedal by som, že automatizovaná výroba. Každá jedna zbraň ide súvisle rukami tých pracovníkov. Takže postupne sa to vyrába, kolegovia to skladajú, či už sú to stribogy alebo pištole. Je to pomerne náročné, len zaškolovanie trvá niekoľko mesiacov. Takýto hotový pracovník, ktorý už je vyškolený, pozná všetky tie procesy, dokáže jeden stribok poskladať zhruba do nejakej hodinky. Takže v podstate je to pomerne, už následne, keď sú tí ľudia zaškolení, to pomerne rýchle. Tu sa nachádza drôtová rezačka. Pre zaujímavosť je to tento tenučký drôt, ktorý tu hore vidíte, dokáže rezať pomedzi tú tekutinu. Nachádzajú sa tam takéto pláty. Spojené, zvarené, zbodované pláty dokopy materiálu. Toto konkrétne sú kladiva na stribok a v podstate takisto ide o to, že vám ich vyrobí pomerne veľa za pomerne krátky čas s vysokou presnosťou. Tu vám môžem povedať to, že sme skúšali aj tzv. Water jet, čiže rezačku vodným prúdom. Ten drôt je presnejší, práve preto sme teda prešli k tejto verzii. Hlavný laser na popis, tu sa popisujú v podstate všetky súčasti, všetky časti zbraní, čo uvidíme aj u kolegov vo vnútri. Dobrý deň, páni. Tadiaľto prechádzajú všetky zbranie, ktoré od nás prejdú. A v podstate všetky značky, ktoré zbranie musia mať, či už ide o výrobné čísla, označenie výrobcu, označenie modelu a podobne. Kolegovia vypaľujú tu na tomto laseri. Máme tu aj takúto menšiu vitrinku. A povedal by som, že takých špecialitiek alebo veci, ktoré kolegovia skúšali a vyrábali. Málo kto vie, alebo respektíve nie je to až tak rozšírené, vyrábala sa aj stribok vo verzii Štefánika ku výročiu pána generála Štefánika. Napríklad toto lietadlo je Caproni, na ktorom pán Štefánik letel. Kolegovia ho kreslili ručne, nakoľko nebol žiadny obrázok stiahnutiu, tak si ho tam kreslili. Vyrábal sa tento, táto limitka sa vyrábala aj v verzii, ktorá mala tento aper rodiovaný a so zlatým 24 karatovým zlatom vyrytý. Takže necháme pánov pracovať, posuneme sa ďalej. Tu sa dostávame k výrobe hlavní. Prvotný stroj pretlačaním idú hlavne cez túto mašinku. Následne jeden aj druhý ich drážkujú a v podstate dokážete vyrábať 4 hlavne na jednom a 4 hlavne na druhom naraz. Tie najmenšie, ktoré sú, respektíve tie najkratšie, ktoré sú a najmenšie priemery sú napríklad, toto je surový materiál, tak ako príde k nám. Tu už je podrážkovanie 22. Hej, tu už je vidieť tú drážku vnútri, už sú tam navrtané drážky, už je to trošičku iné. A zároveň, pokiaľ môžem, napríklad toto je jedna z najväčších, toto je 12,7 hlavňovina, 12,7 mm vnútorný priemer, to je napríklad na guľomety typu DŠK a podobne. Momentálne v súčasnosti vieme vyrábať až do 14,5, čo sú napríklad KPVT hlavne. Takže dá sa vyrobiť viac menej pomerne široké spektrum. Sme veľmi spokojní a naši zákazníci poväčšine tiež s našou hlavňovinou, pretože je to kvalitné, vyrábate si to sami, viete si čokoľvek podľa prípadných potrieb upraviť, vylepšiť, takže aj vďaka tomu dosahujú naše športové zbrania a stribogy takú úroveň, akú dosiahli. Toto je centrálny sklad. V centrálnom sklade aj v tomto prípade platia veľmi prísne pravidlá, dokonca napriek tomu, že niektorí kolegovia ako ja sme členmi manažmentu spoločnosti, taktiež sa do hlavného skladu nedostaneme. Prichádzame cez to výdajné okienko. Musí tu byť zachovaná istá bezpečnosť, sú tam všetky diely, ktoré sú potrebné na poskladanie, čiže tam prebieha aj trošičku náročnejšia kontrola osôb a tak ďalej a tak ďalej. Takže v podstate je to, povedal by som, že asi také najzabezpečenejšie miesto, ale zároveň veľmi zodpovedné pracovisko. Nachádzame sa aktuálne na jednom z posledných pracovisk, to je výstupná kontrola. V podstate všetky zbrane, ktoré
zo skladu diely, ktoré vydajú na montáž, montáž ich posklada, sa následne dostanú v hotovom stave tu, v jednotlivých bedničkách poukladané tak, ako sú podľa objednávok. Následne kolegovia z výstupnej kontroly každú jednu zbraň zoberú, otvoria, skontrolujú, či je správne poskladaná, či náhodou nedošlo k nejakej chybe na montáži, či všetko funguje správne, ako má. Ďalší kontrolór všetky zbrane fyzicky prestreľuje. Každá jedna zbraň, ktorá od nás odchádza, je fyzicky strieľaná v našej skúšobni, čiže je normálne, že vieme doručiť a väčšine vieme aj prísť ukázať nastrelený terž. Napríklad zákazníci na slovenskom trhu vyžadujú nastrelený terž pri zbraniach, majú ho v každej jednej krabičke ku konkrétnemu kusu. A následne z technickej kontroly zbraň ide ešte na tlakové skúšky, tak ako to vyžaduje u nás zákon, a následne sa vráti, opäť sa ocitne na montáži, kde ju vyčistia. Výstupný kontrolór ju ešte raz prezrie, či sa náhodou niečo nepoškodilo počas tlakových skúšiek a tak ďalej. A následne ide zbraň na zabalenie a na export, alebo do predajne pre slovenský trh. Nachádzame sa na oddelení zámočníkov, tu pracujú väčšinou a ženy. Je to jemná práca, čiže dobrusovanie jemných kovových dielov, obrusovanie hran, olešťovanie, čiže v podstate je to pomerne taká drobná práca s nástrojmi. Môžete sa prejsť bližšie. Tu sa aktuálne vyrábajú nové diely, nový typ pažby, nový typ zásunej ramenné opierky na stribok. Je to v podstate štandardná pažba, nasadíte to vzadu kvedečkový úchyt a vysúvate túto časť, túto ramennú opierku. Čiže v podstate je to najnovší typ, prakticky veľmi to vie skrátiť zbraň a je to pomerne príjemné, určené primárne teda pre ozbrojené sily. Takisto. Štandardný chladič, respektíve púzdro záveru pre stribok. V tomto ešte nepoloxovanom stave už je odihlované, už je dobrusené, doleštené, aby tam neboli žiadne ostré hranky. Následne to pôjde do Eloxu. Eloxačnú linku máme vlastnú, takže on sa nachádza v inej budove. Opäť, aj tu je vykonávaná kontrola. Toto je pracovníčka oddelenia technickej kontroly, ktorá prvotne kontroluje diely, ktoré jej dávajú. Čiže vieme aj v tejto časti vždy zaručiť a garantovať to, že tu bude výstupná kontrola, ktorá je pomerne náročná, povedal by som. Všetky tie diely musia splňať pomerne prísne kritériá. Poďte ďalej. Táto hala je využívaná primárne na export, ako môžete vidieť. Je tu nachystané aktuálne exportné balenie jedného vývozu. Ešte sa tu nachádzajú umieľačky, teda stroje, v ktorých sa diely dokončujú. Sú tu buď to kamienky, to je ten štandardný prípad. V podstate toto sú vložky. Je to várka, ktorá ešte nebola odihlená, nie je obrúsená. Ona má z tých cenceček pomerne ostré hranky. Prejdú jednak kamienkami, jednak dojdú vlastne ešte druhou umieľačkou. Zjemní to tie plôžky, odihlí to, čiže je to potom ľahší chod, príjemnejšie, nezasekáva sa to, nezadrávajú sa tam ostré hrany. To je napríklad táto finálna, ktorá končí. Tento materiál, viac menej nikto nevie uhadnúť, čo to je. Sú to pomleté orechové škrupinky. Ono to aj tak príjemne vonia, je to pomerne teplé. Sú to orechové škrupiny, jemné dieliky. Aj sa vám snažím nejaký nájsť aktuálne. Ani mi to nejde, ale takýmto materiálom to prejde. Následne na tých sitách dielce ostanú, kolegovia ich vyberú a vieme fungovať ďalej. Usadajú namontovať. Je to napríklad v tomto prípade, sú to napríklad už tieto napínacie tyčky, ktoré už sú po omýlení oveľa jemnejšie, oveľa mekšie. Vo finále sa to dáva ešte tie diely, ktoré sú hrubšie a potrebujú to, dajú sa aj takto omliť s tým, že sa to doteká tam tekutina v podstate. Čiže nie je to suché omielanie, ale mokré. Takže, toto bola v podstate krátka ukážka celej fabriky, celého výrobného procesu od začiatku po koniec až teda po export. Ako vidíte, je tu nachystaných množstvo ďalších prázdnych krabíc na vývoz, takže pracujeme, vyrábame niekoľko tisíc kusov mesačne. Ďakujeme za návštevu. Nech sa páči.